Budeme prevádzať montáž kanálovej jednotky Daikin. Kanálová jednotka sa uchytáva na strop, odkiaľ je vzduch distribuovaný v tomto prípade flexibilnými hadicami do koncových prvkov. Hadica je izolovaná proti hluku, proti teplu. Osadení kanálovej jednotky a dopojení medeného potrubia, cez ktoré koluje chladivo, plus dopojení kondenzu a elektrického pripojenia sa jednotka zakrie sádrokartónovým podhľadom, do ktorého následne namontujeme koncové distribučné prvky, to sú výustky a prijímač pre infračervený diaľkový ovládač, ktorý dáva povely klimatizácii.